Čaute kamoši, prinášame vám ďalšie videjko, ktorým chcem veľmi pekne poďakovať všetkým vám, s ktorými možno nie som deň čo deň na tatami v dojo, ale s ktorými mám krásnu konverzáciu, respektíve rozhovory a vymeniame si informácie telefonicky alebo formou SMS-iek alebo jednoducho cez tie informačné komunikačné teda kanály. Veľmi pekne za to všetko ďakujem. Ďakujem vám za ten obrovský záujem, mňa to teší a dojíma ma to, možno to tak nevyzerá, ale naozaj som rád, že je taký záujem aj o to, čo učím a ako to učím a aj jednoducho aj o tú osvetu a ďakujem vám za všetky vaše odozvy a za všetok ten feedback ohľadom tých našich nových videí, ktoré sme začali robiť ako v rámci osvety cesty bojovníka, cesty Bushido alebo cesty Budo. Kamaráti, milujem slovenskú poéziu, milujem tvorbu slovenských básnikov, akými boli napríklad Emil Boleslav Lukáč, Ladislav Novobeský, Milan Rufus a Miroslav Válek. Aj preto robíme toto videjko dneska, že chcem vyjadriť jednu špeciálnu vďaku a to je za takýto krásny pozdrav, pozrite na to. Vnuk Miroslava Válka, pán Jakub, mi poslal takýto pozdrav, ručne písaný list, kde opisuje to, ako sa mu veľmi páči a akým spôsobom som zhudobnil básne jeho starého otca, že mu imponuje filozofia Aikidare Dragon, že jednoducho je pekné to, čo robím. Takže pán Jakub, ja za toto veľmi pekne ďakujem. Je to pre mňa obrovská česť a mám z toho obrovskú radosť naozaj. Kamaráti, a pozrite na to, pán Jakub mi pribalil aj takéto listy s menom Miroslav Válek, ktoré podľa jeho vlastných slov mal jeho nebohý starý otec vždy po ruke a na takéto papiere si zapisoval to, čo práve tvoril. Veľmi pekne ďakujem ešte raz za tieto skvosty, za tento list, za tento pozdrav. Je to niečo, pre mňa je to niečo neuveriteľne krásne. Ďakujem a dávam vám všetkým týmto slovo, že na jeden z týchto listov s menom Miroslav Válek čoskoro napíšem svoju novú pieseň. Majte krásne dni, kamaráti. Čaute.